koni. Ja mám syna, bo ale oni len také toto. No to jeden tuž jak na to pojď? Áno, ale môžeš tam to vyhodiť. Hello, hello. Najvyššie položené miesto na Slovensku. Klin nad Bodrogom. Miloš. Áno. Sme. Dorazili sme. Yeah.
Keby som spadla, tá na tebe, znaš? Za to, čo pošlo. Co? I to je nízky strop. Pozor. Špilo. Hej. No do pána. Ja, o moja hlava. To asi. A už vidím, ako to je. Hej. Dáme kostnou. My dad.